A vidím, že si v nejakom kostýme. Čo predstavuješ za postavu? Je to Kushina Uzumaki z anime Naruto, v podstate je to Narutová matka. Zúčastnila si sa aj v nejakej súťaži? Žiaľ Bohu áno, v súťaži cosplay. A nedopadlo to zrovna najlepšie, by som povedala, ale tak v rámci možností. Ako by si mohla zhodnotiť napríklad cosplay, aké tu vidíš na tomto festivale? Tak v porovnaní s ostatnými konmi je to popravde dosť málo. Nájdú sa dobré kostýmy, ale nie je to ani zďaleka tá trieda, čo je na Comic Salone a na Anime Show, na Anime Feste a podobne. Ak zhodnotíš tento festival, prišla by si sem ešte raz? Keby som mala kamarátov, s ktorými sa tu zabavím, tak hej. Tak ja som Kočiki Rukia z Bleachu, ktorá je pomerne známa. My, no čo si budeme klamať, sme taký menší crossover, nie sme z toho istého anime. A ty? Ja som Alan Walker z anime The Grey Man, som exorcista, ktorý zabíja Akumi. Čiže démonov. A ako sa vám páči zatiaľ na festivale? No je to paráda, nakoľko všetky tieto festivály milujem, takisto ako Anime Show alebo Comic Salóny. Musím byť na každej jednej show, na každom jednom festivale, tak je to paradička. Hlavne sa postretáme so všetkými tými ľuďmi, s ktorými sa nevidíme stále a môžeme behať v kostýmoch a chodiť v nich do Kauflandu. No je to taká komornejšia atmosféra, ale je to fakt fajn. Je jednoduchší, ale v jednoduchosti je tiež krása. Bol si na nejakých prednáškach, čo sa tu udiali? No, bol som hneď na prvej, história japonského divadla, ale ešte nejaké určite navštívim. Čo sa ti najviac páčilo na Nippon Feste? Zatiaľ ešte tie dojmy sú také rôznorodé, ale neviem, ako som povedal, viacej akcií by tu mohlo byť niečo také, ja neviem, viac hudby možno púšťať tak do éteru, aby sme si zatancovali a tak. Plánuješ sa napríklad zúčastniť diskotéky, čo tu bude večer? Áno, ak to stihnem. Taká otázka od diváka. Čo robíš so svojím brušným svalstvom, aby vyzeral tak, ako vyzerá? Ležím na ňom. My sme taká komunita už zanietených fanúšikov a dlhšie sme proste premýšľali nad tým, že by sme spravili nejaký ten festival trošku inak, ako je slovenská verejnosť, teda otaku verejnosť a všetci tí japonskí fanúšici zvyknutí. A vlastne pred rokom, respektíve pred 2 rokmi, kedy sme začínali pôvodne pod menom Otakon, sme to teda vyskúšali, pred rokom sme to premenovali na Nippon Fest a pridali sme k tomu korejskú programovú líniu. Zožalo to, myslím si, že celkom slušný úspech a snažíme sa vlastne budovať na týchto základoch, ktoré sme si postavili. Snažíme sa vždycky každým rokom zakomponovať feedback od všetkých tých návštevníkov z predošlého roka, čiže je to také community driven, jak by som to mal takto povedať. Vedeli by si povedať nejakú vec, čo pritiahne fanúšika, čo je také špeciálne úplne na tomto? Azijská diskotéka. Ktorá sa bude ešte len konať, tešíme sa na ňu. A ako si spokojný so súťažami? Cosplay, karaoke? Čo sa týka karaoke, myslím si, že tá súťaž dopadla veľmi dobre. Tam nemám v podstate žiadne námietky. Čo sa týka cosplaya, myslím si, že tam by sme chceli troška viacej tých súťažiacich. Predsa len, keď sa pozriem tuto naokolo, chodí tu strašne veľa cosplayerov a bolo by asi dobre, kebyže sa nám väčšie množstvo tých ľudí prihlási do súťaže. Ale to je zasa späté s reklamou, čiže jedno s druhým. Keď sa zlepší reklama, myslím si, že dosiahneme aj vyššie účasti. Môžeme sa aj na budúci rok tešiť na Nippon Fest? Určite.